Čaute, ja vás vítam pri novom videu a dnes sa nachádzam v rekreačnom zariadení Poniklet, ktorý pred 2 rokmi všetci navštívili. Bol to jeden z najzachovalejších hotelov a ja sa idem pozrieť po 2 rokoch neskôr, aký je stav teraz a že či to stojí ešte za to. Vošiel som cez otvorený balkón a prvú zaujímavosť, že som našiel na zemi. Niekto si tu chodí užívať. Pozrieme sa do prvej kúpeľky, čo som objavil. Je tu sprchovací kút, v podstate v dobrom stave a po pravej strane takáto vanička. To vyzerá dobre. Pokračujem ďalej. Po pravej strane je vlastne chodba a sú tu izby a vidíte tu ešte také pôvodné gauče. Ideme sa pozrieť do ďalšej izby, aby ste mali predstavu, keď ste sa tu kedysi ubytovali, ako to vyzeralo. Tu bola takáto manželská posteľ a vedľa v miestnosti ďalšia posteľ, klasicky skriňa, kde ste si odložili veci a druhá posteľ. Tu je taká menšia kúpeľka, tu bol sprchový kút, ale ako môžete vidieť, niekto to už rozoberá, tento hotel. Chýbajú tu hlavne batérie a podobné veci. Niekto si to možno zobral domov. Tu je takýto kvet, asi umelý, keď ešte žije. Je to umelý? Nie je to umelý. Napíšte do komentára, či je umelý alebo nie, ale asi nie, to sú ďalšie kvetináče. Vchádzam do ďalšej izbičky, ale to ste mali fajne aj balkónik. Tu som našiel Eugenie de Sade, film mistra sadizmu a erotiky. Pred chvíľou sme tu našli gaťky, teraz tu máme de Sade album, teda film. Potom tu máme nejaký krémik Intimatelli Beckham. Takže neviem, či to je krémik alebo lubrigant, a nie, to je hair and body wash, ale dá sa možno využiť aj na iné veci. Môj prieskum pokračuje. Zatiaľ to vyzerá, že tu chodí niekto užívať. A som zvedavý, čo nájdeme ďalej. Ale ako môžete vidieť, po zemi je strašne veľa stôp, už sú tu porozbijané veci. Takže tento hotel, aj keď bol zachovalý, tak už dostal riadne zabrať. Na zemi je tabula Víta vás rekreačné zariadenie Poniklet. Pozrite sa na to. Krása. Po pravej strane boli kľúče od chatiek. Na stole sú hodiny zvesené zo steny. Je tu aj nejaká stará peňaženka, určite prázdna, s nejakým Dylanom. Poznáš? To by asi Alan Dylan z AliExpressu. Hasiaci prístroj nevyzerá, že by bol vystriekaný. Tak je vystriekaný, lebo keď sa pozriem po zemi, tak je všade na podlahe. Tak som sa mýlil. Samozrejme, prví vandali a zlodeji zničili zámky a tým pádom ja sa môžem pozrieť do kanclu, ktorá je rozhadzaná, ale pár vecí je tu stále tak, ako bolo. Pozrite sa na to. Wow. Tam je taký, že hrnček, že vojenská polícia, výcvik psovodov, Hronec Poniklet z 2012. Kokos, to je veľa. Aha, že zlaté stránky na cesty, to som dlho nevidel. Počítače niekto si bohužiaľ rozobral na súčiastky, alebo možno si stadiaľ zobral hard disk a doma si pozerá, že čo som našlo. Pozrite sa, našiel som aj starý telefon. Toto je, myslím, že je žuvací tabak Extremely Strong. Použite ochranné rúško alebo inú vhodnú náhradu, dodržujte odstup. Tlačiareň, monitor. Tu bol, že ceník služieb ubytovania od 1.1.2009. Apartman stal 26 eur na noc, ty kokos, v dnešnej dobe by to bola skvelá cena. Ubytovanie v budove 11 eur a ubytovanie v chatke len za 9 eur na noc.
plná penzia dospelí za 22 eur. Bože, keby také ceny dneska boli, tak ja len po hoteloch chodím. Tu máme nejaký zaujímavý hrnček, sorry. Neviem, počkaj, Asociácia klubov abstinujúcich Slovenska, askas.sk. Takže pán, ktorý bol tu, akože zamestnaný, nejaký šéfko, tak bol možno abstinent, ale keď sa pozriete do regálu, tak je tu nejaká fajná hruškovica, prázdna fľaška. Akože je tu strašne veľa zaujímavých vecí, to by ma bavilo sa v tom hrabať. Ale ja nie som taký, čo moc prehrabuje. Ale dole vidím fľašu od nejakého rumu, ďalšia fľaša. Aha, čo som našiel, toto je zaujímavé. Do pekla. Zle sa mi chodí po tých veciach, nechcem tu robiť moc bordel, ale toto sa mi páči. Rekreačné zariadenie Ponyklec. Takto to vyzeralo zvonku, aj v podstate ešte celkom vyzerá, aj som škodovečky zaparkované. Akože ľudia, dám vám takýto záber, že ak vyzerá kancelária, na stene je vyrobený taký obraz Ponyklec a to slovo Ponyklec je zo stromčekov. Wow, to je strašne krásne. Ja sa idem pozrieť na recepciu. Po pravej strane ma zaujal televízor, ktorý je tam, ale toto som najprv myslel, že je pingpongová raketa, ale to bude niečo na varenie asi, nie? Čo to je? Alebo raketa to bola? Aha, hej, taká pinkačka. Ale tu vidíte v tom prachu, že to je ten vystriekaný hasiaci prístroj. Proste deti majú najväčšiu zabavku na opustených miestach, ak vystrieka hasiaci prístroj, bože, to nepochopím. Stále sa tu dá nájsť dosť pôvodného vybavenia, tu je napríklad DVD prehrávač, ďalšia raketka, je tu videokazeta Žena v úzkých. Pozrite sa, tu sú nejaké šachové figurky, tu vidím ďalšie spoločenské hry, z pohádky do pohádky. Bože, veľmi veľa zaujímavých vecí, to je normálne, neviem, kde vám skôr pozerať. Pokračujeme do ďalšej miestnosti. Wow, toto je pekné. Pozrite sa, tu sú neporozbiané. Sa čudujem, že keď tu deti rozstriekali hasiaci prístroj, že neporozbiali tieto poháre. Je ich tu fakt strašne veľa, poháre na vínko. A tu niekde budú takéto šuflíky a to sú ďalšie nejaké reklamné plagatíky. Toto je nejaké muzeum vo Svetom Antone. Ale všade je tu ten prach z toho hasiaceho prístroju. Donovali, zažite ich s nami, parksnow.sk. Personál v chate Ponyklec, ďakujeme kolektívu. Také ešte staré odkazy. Tu bol sklad, tu mali akože nápoje, ktoré doplňovali Coca-Coly a tak, čo som práve videl. Toto bolo na žuvačky a neviem, prečo tam je, že 3, že myslíte, že to na jeden kus predávali za 3 korún, alebo 3 eur by bolo drahé na žuvačku. Tu je 15, to mohlo byť 15 korún. Halus. Ale čo ma zaujalo? Po ľavej strane som našiel biliardový stôl, tak to je super. Ty kokos, pozrite sa na to. Určite ste už veľa videli videí z tohto hotela, ale ja nie, pretože ja sa snažím vo videách zachytiť atmosféru tých opustených miest tak, ako ich vidím. A keď by som mal napozerané videá, tak by som nebol taký prekvapený, čo všetko tu nájdem. Takže pre mňa je toto premiéra. Tu je, že chodte preč. Simona, gang, proste deti si to počmarali. Tu sú nejaké aj urbex napisy, ale chápete, proste museli tu silou mocou vystriekať hasiace prístroje, bože, to je také trapné. Tu je obraz na stoličke. Ja si myslím, že to nejaký urbexer, fotograf si tak oprel, aby si spravil nejakú takúto zaujímavú fotku možno.
Toto tu predo mnou vlastne tu mali pravdepodobne taký, že na raňajky šunku, syry, salami, ale halus, že boli tu nožničky a niekto si ich premiestnil. A vidíte, nejaké decka porozbijali a je toto úplne zbytočne. Tu je badmintonová raketka. Vidíte, ja sa snažím vždy všetko nechať na pôvodnom mieste, ako som to videl. No a tu môžete vidieť vlastne jedáleň. Stoly nie sú na svojom pôvodnom mieste úplne aj stoličky, ale nie sú ešte polamané, porozbijané. Takže takáto krásna akože kuchyňa. A vonku sa dalo výjsť a tam bola teraska. Ja vám ju takto ukážem. Sa pôjdeme potom pozrieť. Veľmi pekné. V mojom prieskume kráčam do kuchyne. Kuchyne sú väčšinou také tajomné v tých urbexoch, ale táto je taká zachovalejšia. Je tu trošku iná akustika, taká ozvená. Vidím tu ešte rôzne kečup, ocot, korenie. Tu vidíte piecku, ale kuchyňa je stále akože dosť zachovalá. Tu vidíte v regáloch rôzne ešte korenie, majorán, rastca, kurkuma, kadečo možné. Potom tu máme opäť nepoškodené, nerozbité poháre. Tento sa mi veľmi páči, to by som si dal aj kavičku z takého Mickey Mouse. Toto je zaujímavé, pozrite sa, čo som tu našiel. Normálne, že poháre svit, pritom je to od Tatiera, od svitu veľmi ďaleko. A tu sú ešte tie klasické baťové domčeky zvýraznené. Wow, to je halus. Pozrieme sa, čo sa ukrýva za dverami. No a pozrite sa na to. Decka museli vyťahať hadicu od hasečaku, porozhadzovať všade po zemi pohľadnice. Bože, to je úplne výchova, ty kokos. To je nejaká tabulka, kto mal smeny. Ma to štve, keď som bol malý chlapec, tiež som bol blbosti, ale nie takéto. Wow, toto je celkom pekný televízor, tých televízorov je tu dosť veľa. Ale najprv sa pozrieme na nejaké jedlo, že dokedy sú záruky. Tradične, cuchar má asi dlhú záruku, čo môže byť tak... Tu je nejaký cicer do 2022. Aj toto je do 2022. Zlatý klas tiež do 2022. Všetko, čo tu vidíte, tak končila záruka 2022. Wow, ešte sú tu aj cornflakesy z Teska. Aj tie sú do 2022. Veľmi zaujímavé. A pozrite sa na ten televízor. Pod ním je aj starý CRT monitor, ale v regáloch normálne odpadnem. 10 televízorov. televízor. To je super, mne sa to strašne páči, tento urbex. Vchádzam do ďalšej miestnosti. Tu je nejaká tabulka. HCCP, povinnosti a evidencia v kuchyni. Taká kancelária receptúry pokrmov. Tu sú prázdne tie, ani neprázdne, dokonca to sú proste všetky evidencie tých bločkov. To sú to, čo tie deti porozhadzovali po zemi. Tu sú nejaké asi recepty, hej, veľká slovenská kuchárka. Normálne recepty, halus. Šiltovka po poslednom zamestnancovi. Oproti miestnosti je reproduktor Philips. Pozrite sa, nejaký ovládač Tesla. Ale toto je aký starý ovládač, všímajte na to. Samozrejme, to je nejaký taký sklad. Tu vidíte televízor, vedľa neho je ďalší a hore, to už dnešné deti nepoznajú, ale proste písací stroj. V časoch, keď ešte neboli počítače, tak sa využíval písací stroj. Toto je nejaké telekomunikačné zariadenie, pravdepodobne fax.
ale nedovidím tam dobre. A tu sú nejaké také lampičky, čo boli možno v ubytovacej časti pri posteli. Kto vie. A postelné prádlo. Taký kumbalik. Tu bol Coca-Cola. Vlastne taký chladnička na napoje. To nebol ani automat, iba taká proste chladnička. A po pravej strane je dopravný výťah vlastne pre kuchyňu. A tu môžete vidieť, jak vyzerá takéto strojové zariadenie výťahu. Tiež veľmi zaujímavé podľa mňa. Tu ma zaujala takáto miestnosť, aha, to boli tiež šatne. Jedni boli možno pre chlapov, jedni pre ženy. A vidíme tu časopis, ja som veľmi zvedavý, z ktorého roku je. A časopis je z roku 2019. To nie je až tak dávno. Pozrite sa, nejaká ženská reťazka. Gazdinka 1995. Tu je ešte akože jedlo po posledných zamestnancoch pravdepodobne. V skrinke ich ostalo ich oblečenie, ktoré používali v prechádzke. A samozrejme sa tam nachádzajú aj plechovky od piva, ale tie mohol tam dať niekto potom až, pretože sú prázdne. Ďalšie oblečenie. Blažená, ja neviem už. Dobre. Keď sa pozriete aj tu, tak tu mali vlastne ešte aj prezúvky. Niektoré dno sú Číňaky. Aj tu sú konverzy? Nie, asi len také Číňaky. Vchádzam do ďalšej miestnosti a tu vidím veľa lyží. Vedľa je hneď lyžiarsky svah a tu sú aj lyžiarky, takže tu bola možno, že aj nejaká požičovňa lyží pravdepodobne. Toto vyzerá také prázdnejšie. Všetky dvere sú vylomené. Kotolňa, ale to je riadna. Nerad chodím po tých kotolňach, lebo tie plechy mňa desia. Krásna kotolňa. Neviem, prečo ma strašne fascinujú tie kotolne v opustených budovách. Asi som bol v minulom živote kotolník. Na zemi vidíme nejaké časopisy, ktoré si tu Ujo Kotolník čítal počas smeny. Ale by ste sa čudovali, ale časopisy sú z 2021. Chápete, to je len 4 roky dozadu. Si zoberte, že som už našiel rok 2022-2021, to fakt nie je dávno. Takže toto nie je až tak dlho opustené. Ale viem, že prví urbexery tu už boli v roku 2022. Ideme sa pozrieť do dielny takého kotolníka a údržbára. Wow, to sa mi veľmi páči. Také prístroje na gombíky, ja vôbec neviem pomenovať veci. Rozvodná skriňa je už pravdepodobne nejaké veci s nej budú chýbať. Ale pozrieme sa, že čo tu mal taký pán kotolník. Blok. Ďalšie noviny z 2021. Ficová mašina. Takúto motorku má premiér Fico, ktorého majú všetci radi. Milujem Fica, toto musíte dať. Ja milujem Fica, to tam ale musíte povedať. Tu sa podpísal nejaký urbexer, tak mu to zveladíme trošku, že by to krajšie vyzeralo. Feliver, ak sa nájdeš v tomto videu, tak mi napíš komentár pod moje video, že čau Davidko, si super. Vyšiel som na poschodie a tu bola takáto obrovská mapa nízkych Tatier, ktorá visela hore na stene. Neviem, či sama spadla, pochybujem, ale nechápem, prečo niekto zvesil dole. Idem sa pozrieť doľava. To je nejaká veľká miestnosť, ktorá je veľmi krásna, ale zase tu proste decka rozhádzali bordel po zemi, bože. Pozrite sa hore na tie lustre a po pravej strane je takáto veľmi zaujímavá tapeta. To je fakt krása. Pozrite sa, to bol taký vlastne bar, ktorý vyzerá veľmi pekne, ale strašne mi je ľúto, že decka tu rozhádzali proste poniklec, nejaké tie podpivníky, alebo jak by som to nazval. A pozrieme sa, čo sa nachádza na pulte.
Toto je ešte od posledného štamperlíku. Budyš pohár. Tu je nejaké aperitívy, alebo čo to je, griotka, liker. Tiež veľmi zaujímavé. Bože, ale idem sa pozrieť aj z tejto strany. Dosť úzky, pre mňa dosť úzky priestor, kebyže som to barman, by som sa cítil, že mám nedostatok priestoru v práci. Tu sú nerozbité, chvála Bohu, ešte poháre. Vidíte, proste toto tu je všade porozhadzované po zemi, rekreačné zariadenie Poniklec. Tu sú už buď od myši, alebo od netopierov, takéto hovienka. Tu máte ceník, cigarety Davidov 72 korún slovenských, Cingiano 40 korún, vodka Absolut 55 korún panáčik. Vchádzam do takej miestnosti, kde vlastne asi umývali riad, ale najviac ma zaujal tento nápis: nepoužívať tečie potrubie do sauny, a kto vie ešte kam. Pozrite sa, čo som našiel. Normálne tu, keď ste boli v tom bare, tak sa dalo výjsť na... Wow, to je super! Proste na takú terasku. A to sú zase hovna od mačiek. A pozrite sa na tú terasku. Tak to je krása. Wow, akože strecha sa rozpadla od váhy ľadu, ale fakt, tu by som si dal takú kavičku proste v lete, úplne fest by som si ho vychutnal. Bože, to je masakr, krása. Tak už som odchádzal z tohto hotela a všimol som si ešte jedny schody a skoro som jednu zaujímavosť nenatočil, a to je sauna a fit centrum. Tak sa idem pozrieť na to. Sú tu nejaké také modré stoličky a po ľavej strane vchádzam do sauny. Wow, to je super. Vchádzam do sauny. Tu vidíte vlastne zariadenie, kde sa nastavovali stupne do 110 stupňov. Idem sa pozrieť naľavo. Tu bolo vlastne fitko, fit centrum. Tu vidíte taká rebrina, kde ste sa mohli aj odmerať. Ja keď sa k tomu postavím, tak nejakých 187 cm. Pozrite sa na to fit centrum. Hore sme našli raketku a tu vlastne vidíte pingpongové stoly. Tam sú ďalšie také rebriny a tu je keby lehátko ku tej, ja neviem prečo je to také lehátko. Proste je tu také lehátko drevené vo fit centre. Tu vidíte obrovské, veľké zrkadlo, trošku špinavé. Wow, ale toto ma veľmi zaujalo. Ideme sa pozrieť ďalej, tam by mala byť tá sauna. Už ju vidíme pred sebou. A tu bola takáto fínska saunička, je ešte úplne v zachovanom stave. A keď ste vyšli vyhriati zo sauny, tak tu bol ochladzovací bazénik, ale dosť veľký, ty kokos, riadny. Wow, paráda. Takže tu bola úplne ľadová voda a vyhriati zo sauny ste zišli dole týmto rebríkom a ste sa išli ochladiť. Dole v podzemí som objavil ešte takúto izbičku. Tu je tiež nejaké oblečenie, lyže, na posteli sú prázdne poháre. Potom ďalej vidím na posteli klávesnicu od počítača, ktorá bola podsvietená. Tu sú nejaké také obleky pre personál. Všimajte tu lampičku. Tak idem ďalej preskúmovať tento byt v hoteli. Tu bola nejaká obývačka. Dvere, ty kokos, obrazy sú na svojom mieste. Dvere proste. A už vidím jednu zaujímavosť. A to je, že tu je
nejaký kritik z telefónu, ale tu je normálne telefón Nokia od T-Mobile, veľká halus. Pozrite sa, tu sú normálne, že tu fakt asi takto býval. Tu je normálne ako taká skriňa, kde je kopec videokaziet. A to sú kazety, že natáčané na kameru, že tam môžu byť veľmi zaujímavé zábery, keby ste si to zapli. Toto by ma takedy bavilo, že predstavte si, že si pozriete takú kazetu, čo je tam. A proste príbehy nejakého človeka, ktorý tu trávil čas. Akože, ježiš, čo som teraz našiel, no to ja zomrem. Túto knihu mám aj ja doma. Naše dieťatko. Presne túto istú knižku mám a mám tam fotky, keď som bol ja malý, ale táto je prázdna, nevypísaná, to je škoda. Našiel som tú knižku Umenie milovať. Bez obrázkov, to takú nikto nechce. Toto je riadne desivé. Výrobca mŕtvol. Tak nakoniec po skúmaní dokumentov som zistil, že tu bol normálne typek mal prenájom, že vlastne tu býval a tu vlastne bola taká jeho kuchyňa, sporáčik, kuchynská linka, sranda. Vidím tam aj nejaké parádne lieky, flaštička Jägermeister, baterka nerozbalená, nikdy nepoužitá, super cel. Ale ja si pamätám, že som mal raz auto na diaľkové ovládanie a tam šla takáto baterka, keď som bol malý chlapec. Myslím si, že už takéto baterky sa nepoužívajú, ne? Napíšte mi do komentára, či sa používajú. Bože, a čínske pero, to ste v škole museli mať, čínske pero. Keď sa ešte pozerám po tejto kuchyni, tak sú tu normálne neotvorené jablčné šťavy, alebo presné dávky, alebo neviem, jak to voláte. A keď sa pozriem na ten obal, tak je tam záruka do 2021. Ďalšia videokazeta 101 Dalmatíncov. Keď sa pozriete cez okno, tak je tam ešte opustené auto a aj také nakladné auto, to vám pôjdem potom ukázať. Pozrieme sa, jak vyzerala kúpeľka v tomto osobnom byte. Tu sú normálne ešte voňavky ostali potom typkovi, čo tu býval. Dolce Gabbana, typek mal štýl. Pozrite sa, ale koľko? Dolce Gabbana, 1, 2, 3, 4. Ešte aj, keď sa pozriem do vane, tak je tam obal Dolce Gabbana. Tak znútra som vám tento hotel natočil a ukážem vám pár záberov aj zvonku. Tu vidíte také tie chaty, čo som spomínal vo videu. Proste rekreačné zariadenie toto bolo a vy ste sa mohli ubytovať buď v týchto izbách, ale mohli ste sa ubytovať aj v týchto chatkách. Možno, že niektoré chatky budú otvorené, možno, že nie, ale myslím si, že som vám natočil dosť kvalitného materiálu, tak nemusím preskúmať tie chatky, pretože som tu už dosť dlho, ale idem vám natočiť opustené auto a je opustené nakladné auto, to môže byť zaujímavé. Tak ja si myslím, že tento prieskum bol úplne topka, veľmi sa mi to páčilo. Popravde, pred 2 rokmi som bol pred týmto hotelom a bolo tam otvorené okno, nemal som so sebou kameru, nemal som dobrú náladu a keď nemám dobrú náladu, tak video by bolo o ničom. Takže vrátil som sa tu po 2 rokoch a popravde som si myslel, že buď to bude nedostupné, alebo že bude to totálne zničené, ale stav ma celkom prekvapil, našiel som tam dosť veľa zaujímavých vecí, takže stalo to za to. A ja už vidím vedľa mňa tie opustené auta, tak idem vám ich natočiť. Tu sú také pospredané steny, ale zároveň aj opadané. By som aj povedal, že je to strašne starý grafit, ale keď sa pozriem dopravu do rohu, tak je tam rok 2019.
Takže zase až také staré to není, len proste opadla tá omietka. No a to som vám spomínal, že som videl opustené nakladné auto Iveco. Hore má ešte reklamu Casio a po ľavej strane je opustený Seat. A idem vám ich takto ukázať dookola. Už nemajú ani značky. Niekto dokonca rozbil okno. Potom sa ho snažil niekto akože zalepiť, ale proste to nevydržalo. Dá sa pozrieť aj dovnútra. Tak toto nejako vyzeralo vo vnútri. Na tachometri je 302 632 km najazdených. Ale spodná, vlastne zadná časť auta je už v takomto stave. A tu vidíte aj ten Seat, ktorý slúžil asi zamestnancom hotela na nejaký dovoz, možno že potravín, piva, alebo tak chodili s tým možno že po materiál. Zároveň je tu aj krásny krb, čo je tiež veľmi zaujímavé. Tu som vám vo vnútri ukazoval tú kuchyňu a tu sa z kuchyne dalo ísť vlastne na takúto terasku, kde ste si dali proste nejaké fajné jedlo, kavičko alebo v lete pivečko. No a tu bol kedysi vstup do hotela, vlastne na tú recepciu. A keď som tu bol pred 2 rokmi, tak jediný vstup, s ktorým sa dalo dostať, bolo cez tento balkón. Ale tu si môžete všimnúť, že sa to snažili ešte chvíľku akože zabedňovať, ale stále proste sa tam niekto dostane dovnútra. Po pravej strane ešte Čiernohronská železnica, cestovný poriadok, nech to para tlačí. Tak, ak sa vám toto video páčilo, určite dajte like, zanechajte odber, ja si pre vás pripravím ďalšie videá. Majte sa krásne, čaute, David Urbex a opustený hotel Ponyklec.